Čavelo všetkým. Parádna teplota je, to je skoro, by som povedal, že letný čas. 15 stupňov. To je neskutočne normálne teplo. Toto mi niekto zhora posiela takéto krásne dni. Neviem, či mám pre týchto ísť všetkých na drzovku, ale môžem, nie? Môžem. A prišiel som až sem. Úplne na parádu. No. Tak ideme na kostolík pozrieť. Dobre. Tentokrát idem prvý ja. A uvidíme, aká bude cesta, ale aj tak je parádne. Natankované doplná, ani neviem, koľko som platil. Poviem pravdu. Ani neviem, koľko litrov mi tam ošlo, takže dal som to tak, ako by to bolo úplne, že doplná, aby som čo najmenej musel chodiť na benzínku, lebo to sa mi úprimne moc nechce. No a čo ma po pleci bucho? No bo už som videl aj prvých hmyz lietať. Už je to zase také hmyzoidné, nepríjemné, keď sa to rozpleští na to plexi, potom to človek musí umývať. A samozrejme, že napriek tomu, že lietajú muchy, tak mám výhodu v tom, že je teplo. A teraz je fakt výnimočné teplo, ty kokšo. Parádne je. Že 19. No to som nemal vidieť. Že 19 stupňov. No úplný luxus. A to asi bola na slnku, nie? To nie je možné. No ale cítiť naozaj, toto je, ja by som povedal, prvý letný deň na Liptove. Normálne. Čo je? Kde je? Aha, tam je. Ty kokos, normálne som ho stratil. Jak to, že v tých malých ho nevidím? Ja som slepý, to preto. Nie, to je moc ďaleko. A on je v tých malých taká bodka, ja som mu nevidel. A kúkam v reku, kde sa stratil, na tým veľkom som ho potom zbadal. Lebo ty kokos, pozri, čo tu je auto, no tak to ešte viac, ako som si myslel. Toto som nečakal, ako čakal som veľa aut, ale toto tu je pretlak, aha. Čo ti dáva? No toto není normálne. Tak toto je, to je iné kafe toto. Čo si ty sa zbláznil? Toto je nenormálne. Tak ale za to toto stojí. No, tak sme sa pokochali krásnou prírodou, Liptovskou Marou a jedeme dál. No, tých aut je tu riadne veľa. Je pravda, že som čakal, že ich tu bude dosť, ale toľko to veľa nie. Tak ale zase tí ľudia, čo budú robiť doma, no, tak sa idú aspoň tu prejsť, posedieť, popozerať, v akom stave to je všetko, keď je to tak strašne mediálne známe. Keď to všetci opisujú, aké je to hrozné, že to tu všetko vyschýňa. No, tak uvidíme, čo bude ďalej. Joj, perfektne naozaj, toto je deň stvorený pre motorkárov, toto nám teraz príroda dala taký akože, poďte sa previesť, potom vás trošku stopnem zase, ale inak je to paráda, naozaj toto stojí za to.
Ideme motorka ďalšia. No toto už je konečne. Ja som sa tohto nemohol dočkať normálne. No a nečakal som, že to príde takto zavčasu. Ale normálne som sa nemohol dočkať tohto, že už motorky bude vidieť vo veľkom. Nie, že tu jedného stretnem za mesiac. Ale takto presne, že ich budem stretávať už konečne. Normálne sa nebojím teraz už v tieni, ako som sa stále bával, že v tieň môže byť nebezpečný z toho dôvodu, že to môže byť namrznuté, ale teraz nemá byť čo. Proste pri tejto teplote je to už úplne luxus. A keďže nepržalo už ani neviem kedy naposledy, tak to nemôže byť ani mokré, ani nejaké, proste je to len tieň, paráda. Úplne iný pohľad na to. Luxus. No, čo na to povedať? Len to, že bodaj by takýchto dní bolo viac. A ja verím tomu, že budú pribúdať. Ďalšia vec, aby mal človek čas na to. Pekne jazdiť. No a musí to len užívať, tú jazdu. Jednoducho si to užiť. Takýto luxusný deň. Ty vole, že 19 stupňov. To sa mi nechce veriť normálne. Ja som si otvoril tú prilbu, aby mi vetrala a teraz sa mi zdá, že mám v nej väčší hluk. A to je asi logické však, keď mi tam nasáva vzduch. To je ako keď strešné okno otvorím na aute. Lebo ma rozčuľujú tieto zvuky, toto auto vedľa mňa. Jo, a to tá polícia ide za mňou. Aj to ma nevidel. Puk, ahoj. Joj, ale všetci, jak sa vytešujú, normálne to vidno na nich, akí sú spokojní, sedia si, idú, konečne teplo. Ale toto je naozaj paráda. Normálne som naučený, ja som si to uvedomil, chodiť sám. Respektíve neviem chodiť prvý, lebo keď som druhý, tak sa viem prispôsobiť, ale keď som prvý, tak nechcem ísť takto stredom, ako chodím, ako som zvyknutý. A musím ísť buď vpravo alebo vľavo. A robí mi to celkom problém, by som povedal. Aký je človek kľudný, keď ide za políciou. Nemusím sa ponáhľať. Super. Celkovo je to príjemné.